Vítajte v košickej mestskej časti Sever. Preferovaná je najmä kvôli výbornej občianskej vybavenosti, množstvu zelene a taktiež dostupnosti do centra mesta. Volám sa Štefan Gregor a práve tu vám ponúkam dvojizbový byt na Národnej triede. Tak sa so mnou poďte na ňo pozrieť. Pri rekonštrukcii bola zmenená pôvodná dispozícia bytu a vznikla priestranná obývacia izba so vstupom do kuchyne a samostatnej spálne. V kuchyni je dizajnová kuchynská linka so vstavanými spotrebičmi. Spálňa disponuje francúzskym oknom a aj samostatným balkónom. Ak po práci radi relaxujete v saune alebo vo výrivke, jednu máte hneď v bytovom dome. Ak vás nehnuteľnosť zaujala, zavolajte mi a ja vám ju rád ukážem aj osobne. Prajem vám pekný deň a ja sa ešte idem prejsť v príjemnom prostredí areálu Anička, ktorý je od bytu len pár minút. Ahojte!